sú ľudová hudba Kandráčovci. Všetci sa na vás tešíme. Milí priatelia, vítajte a želáme vám príjemné počúvanie. Kandráčovci. Hore, hej hore, bystrú vodu, české rozlúčenie. Hej, milá moja stelu, české rozlúčenie. Hej, milá moja stelu. Hej, keď sme še ľúbení, hej, tak nám nebránení. Teraz píše povrat, hej, a nám už nechcú dať. Teraz píše povrat, hej, a nám už nechcú. Cygánka plače, že nemá gače s kvitkami. Cygánka plače, že nemá gače s kvitkami. Keď cygánko, kúpim si gače s kvitkami. Jak zarobíme u párnej ove s fušľami. Jak zarobíme u párnej ove s fušľami. Sirové trysky, horkými, ľubovala bymše nedávsky. Ľubovala bymše nedávsky. A urichtara, taký si, co by še ľuboval nemásky. Co by še ľuboval nemásky. Co by še ľuboval nemásky. Ďakujeme pekne, milé dámy a páni, obyvatelia hlavného mesta Slovenska, Spišská Nová Ves. Veľmi sa tešíme, že sme tu. Vy sa tešíte? Čakali sme väčší aplauz. 3, 2, 1, Spišská Nová Ves! Prišli aj obyvatelia všetkých krajských miest naokolo. Slovinky, Helsmanovce, Porač, Odorín.
Markušovce, DC, všetci. Som veľmi rád, že sme tu, pretože hrať v Spišskej Novej Vsi, to je obrovská dávka energie. Veľmi sa tešíme. Dokonca nedávno sme hrali v Humennom a jeden chlopík mal ruky v kešeňoch a vraví, že Cipana, vy ste normálne 4x4 s pohonom všetkých 4 kolies. Takže zdraví vás kapela Kandráčovci 4x4. Po skončení sa všetci zídeme pri stánku Šariš. Má červenú strechu a dávajú tam zadarmo pivo od dnešného dňa. Takže tak, zabudnite na starosti, milé dámy a páni, zajtra prídu ďalšie. Bavte sa, tešte sa, spievajte, nezabúdajte na to, chlapi hlavne, že nežijeme na to, že by sme jedli. Jeme za to, že by sme nepili na lačný žalúdek. Takže na zdravíčko, lisočka, lisočka, rozkľapkajme, nech to žije. Raz, dva, tri, hej, raz, hop, hop, hej! Lisočka, lisočka, a ty ňou oríšom, pociluj ňa šuhaj, poňa boli príšom, pociluj ňa šuhaj, poňa boli príšom. Štyri dušu nemám, ani živoroda, nevíste starý ľud, a ja sem molodej. Nevíste starý ľud, a ja sem molodej. Kto nemá pivo v ruke, nech kľapká. Ročko moja, zjabam ťa za ženu, ale ešte nemám postýlku zroblenú, ale ešte nemám postýlku zroblenú. Posúvaj to vitriku, povývaj to vodu, už budú nervovati maritky na vojnu. Tu je Viktor, tu je polava lisočku, ja mušu sochabiti svoju chladíročku. Si budeš čekati, keď ja budu na ty vojni s Turkom bojovati. Bo mi dajú trupu i ostrú šabličku, budú Turka naháňati na vraný koníčku. Bo mi dajú trupu i ostrú šabličku, budú Turka naháňati na vraný koníčku. Aj Moskva solo! Akordeón, aj dnes večer skvelý. Milan, Maťaš, kľudne mu zatlakajte sa, bude dnešný. Som ti vybavil. Keď začali do husariom do vojnu trúbiti, už začala falošnicia soby tak máviti. Zjadená komička odletí jak perce, čo to malo mňa voliti, za ním moje srdce. Zjadená komička odletí jak perce, čo to malo mňa voliti, za ním moje srdce. Veľmi rád, že to dneska môžeme hrať. Ani si nepamätáme, kedy sme mali po prvej pesničke Standing Ovation. Ďakujem pekne. Ani sa nám nesnívalo toto. Doma nám neuveria.
Milé dámy, hlavne dámy to bude zaujímať. Milanko Maťaš po mojej ľavici, to je bývalý môj druhý najlepší kamarát, v súčasnosti prvý najlepší kamarát. Milanko Maťaš, dámy, dávajte pozor. 6 rokov nepil a nefajčil. A potom začal chodiť do základnej školy v Giraltovciach. Je to on! Som ti vybavil všetko teraz. Hráš jak Peru. Inak o Milankovi prezradím aj to, že je vášnivý poľovník. Strieľa hlava, nehlava v svojej Giraltovskej doline. Nemá akurát poľovný listok, čiže strieľa na čierno, ale neprekáža mu to. Dokonca nedávno som ho stretol s kamarátom na ulici, hej. Giraltovce DC, proste veľké mesto. A normálne na ulici s kamarátom a kamarát mu vraví, že Milanku, co si strelil? A Milanko varí, že 20 zješkov dneška. A on že 20 zješkov? Na jakého diabla 20 zješkov? Hotná žena povedala, že mám streliť z také daco, z čeho by bol kožuch pre jej mamu. Taký fajný, pichľavý. Takže Milanko Maťaš. O Milankovi prezradím aj to napríklad, neviem, či to viete. Keď sme študovali spolu v Prešove na vysokej škole, a on má prísneho otca. A zvonil jeho otec, išiel skontrolovať, či naozaj býva na internáte Milanko Maťaš, či študuje. Zvoní a vratníkovi sa nechcel otvárať. Len dvihol telefón a vraví, kto je tam, čo si želáte? A jeho otec vraví, býva na tomto internáte Milanko Maťaš. A vratník vraví, hej, tam ho zo chlapce ležec. Ja ho potom vyniešem na chyžu. Takéto veci sa dejú. Idem, nie? Som sa pustil, Milan. Do teba. Len mu zatleskajte Ondrejovi, no. Ripe do mne od prvej chvíle. A viete čom? Lebo keď sme tu išli... Chlapci Cipanovi, to nie je 5,6, 9,7. Argentína. Díky. Cichota, musím še brániť. 2-1. Ondrej na hrad, ale na spisky. Dobre, vám poviem dačo ja o Ondríkovi, týž, keď už tak me zrobil diakon z Piskej Novej Vsi, moju švekru pohováral, to si nikdy nezapomnem. Ondrej na vysokej škole, váš Ondrík, keď prišiel do prvého ročníka, tak po pol roku začal trpieť klaustrofóbiou, to je... Viete, čo to je? Som si to musel naštudovať. Strach z uzavretých priestorov. Presne tak. Neskutočná vec. Lenže u Ondreja ten strach z uzavretých priestorov sa prejavoval tak, že keď išiel do karčmy, tak mal ukrutný strach, že bude zavreto. Ale vylečil som sa. Vylizal som. Chlapci, vážne, to skaďal ste prišli, skaďal vás pustili. Skade ruka, skade noha. Super. Pobanuješ Mila, pre vás, všetky, v tejto chvíli. Kde to hráme, všade ľudia tak majú ruky hore a tak kývajú. Sprobujeme? Spišská Nová Ves. Pobanuješ Mila! Cipalečku. Chlapci, kľudne tancujte. Nevadí, že nemáte partnerky. Máme frajíročku, už vece nebudú. Ja sa faloším s ňou, kody ty nebudú. Pobanuješ Mila, neskoro ti bude, jak moje srdečko po tvojim zabude. Prekvítalo a toto falošné, že pobanovalo. Spišská, skúsme. Pobanuješ Mila, neskoro ti bude, jak moje srdečko o tvojim zabude. A idete vy.
jak moje srdečko o tvojim zábudem. Široký jarek nemôžem preskočiť, poď milá, pomôž lavečku preložiť, hádečku preložiť z dreva smrekového, Petra švínami a šepca falošného. Šerco dvojaké úpisky, krajinka moja už na mne nevýšli. Bilice, ja do vás neprídem, jak šesté čareje, ja do kačmy zajdem. Bilice, ja do vás neprídem, jak šesté čareje, ja do kačmy zajdem. Docím hlava, zahraj mi cigán do bílého rána a slunečko víte, až moja mamička sama po mne príde. Do bílého rána a slunečko víte, až moja mamička sama po mne príde. Milan Maťaš na hrad. Mila moja, bujše Boha, z ľudskú šujku líhaj Boha, z ľudskú šujku daj vazery, sama líhaj do posteli. Keby nie ty, aby koník vodu nepil, ale ja šesto hadala, koníčkovi vody dala, ale ja šesto hadala, koníčkovi vody dala. Koničku vodu slanú, bo ja idem do Valavu, tu krajice, tu tej Richtárovej divce. Koprivnica i Stuľany, hej, Lopuchový, Puclové a ty, Marhaň, Kučín i Kurima, hej, ostaň zdravá moja vida. Ostaň zdravá do soboty, hej, bo ja idem do roboty až do Vídňa, hej, nevracím 16 dní do roboty až do Vídňa, hej, nevracím 16 dní na Očiva. Ani že mi nie
krásne nám tlieskate, zostávame do rána všetci. Tešíme sa, súhlasíte? Stačí už len povedať číslo domu. Inak Ľubo Šebej, cymbalista, okrem toho, že hrá na cymbale, on sa strašne venuje aj histórii, dejepis, to je jeho proste. On všade, kde príde do jakého valálu na východe, zisťuje históriu obce. Nedávno sme hrali v Sobraneckom okrese a pýta sa starostu: pán starosta, máte vo vašej obci nejakú atrakciu, nejakú pamätihodnosť, niečo výnimočné? A starosta kúka na neho a hovorí: mali sme, ale minulého týždňa sa už vydala. Ľubo, je to on. A ako, aby som ako načiel aj napravo po mojej pravici, najkrajší basista, ako kalab dolu, ne? Kúkaj, vidíš ten závan vpredu? Cípane. Inak ako má aj krásneho chlapčeka, malého Matejka, krásny blondiačik, modré oči, čierne, krásne, kučeravé vlasy. Čierne, krásne, kučeravé vlasy. No, ale ako zažil som, bol som u nich doma, normálne malý lecel posádza a kričí, že tátku, zdražela vodka, budeš menej piť? A Martin mu varí: nie, ty budeš menej jesť. Takže to je on. Inak vpredu, keď vidím dámy, my sa stále vieme rozcitlivieť, keď vidíme krásne ženy, ktoré nám fandia. Vy ste zmysel nášho života. Inak furt mi napadá ten pekný príbeh, jak žena vraví chlapovi, že miláčku, sa mi včera snívalo, že som zadarmo celý deň nakupovala v Tesku. On tak na ňu kúka a hovorí: a mne sa včera snívalo, že som sa miloval s nádhernú ženu. A sa zamyslí a vraví: a bola som to ja? Nie, ty si bola v Tesku. Takže pozdravujem všetkých vás, ktorí ste dnes nakúpili, či už v Lidli, alebo v Tesku, alebo v Hypernove, pretože prichádza pieseň, pri ktorej nám tečú slzy, lebo máme sennú nádchu, a volá sa Goraľu, Ciči nežaľ. Poznáte to, ne? My hráme, vy spievate. Goraľu, Ciči nežaľ, odchodzić od strunoj čizny, Śmiarkowi lasu wicha i ty potuku strzebrzysty. Góraju, Cici nie żal, Góraju, wrócę do na góry spožiera i losy rękawem ociera, bo góry porzucić trzeba dla chleba, mój panie, dla chleba. Spróbujmy! Góra Cici nie żal, Góraju, wrócę do Spiska. Góraju, wrócę do za górami, za lasami, za dolinami! Za górami, za lasami, za dolinami pobiliście dwugórole z szczupakami. Hej górole, nie bijcie się! Mądrolka, wielkie serce, podzielicie się! Hej górole, nie bijcie się! Mądrolka, wielkie serce, podzielicie się! Hej! Za górami, za lasami, za dolinami pobiliście dwugórole z szczupakami. Hej górole, nie bijcie się! Mądrolka, dwa warkowce, podzielicie się! Hej górole, nie bijcie się! Mądrolka, dwa warkowce, podzielicie się! Z odrubla!
saxofón.